Duo Romantika je česká dvojica, ktorá je nováčikom v TV Šláger, ale za to veľmi úspešným. Ich krédo je romantická muzika pre romantické bytosti. Duo Romantika tvoria spevák a multifunkčný hudobník Tomáš Somr a spevák-hudobník Roman Doležel. Obaja sa poznajú už od svojich 15 rokov a postupne prešli mnohými hudobnými skupinami, ale aj rôznymi hudobnými štýlmi. S viacerými kapelami precestovali celé Česko a Slovensko, ale aj mnoho krajín Európy, aby sa nakoniec znovu dali dokopy v roku 2015. Vďaka tomu nahrali svoj vlastný autorský album Touha máj si ty. Je nám veľkou cťou privítať u nás poprvýkrát v kasíne z ďalekej cudziny dánsko-českú kapelu Duo Romantika, dvoch romantických mužov, ktorých teraz čaká možno nejaká zaujímavá otázka. Chlapci, hľadáte nás, otočte sa vpravo, sme tu. Tu sme vpravo. Tu áno, ste. Áno, nech sa páči. Mám tu pri sebe sympatického pána, ktorý by vám veľmi rád položil otázku, pretože takú príležitosť hocikedy nemá a tak práve teraz to chce využiť. Nech sa vám páči. Dobrý večer, prajem všetkým. No, ja najprv by som rád povedal, že dúfam, že všetci tak bavia, ako sa momentálne bavím ja, pretože pred dvomi týždňami tu bola kapalná nervozita, lebo som čakal za tým druhým stolom, kedy príde na nás rada. Takže sme boli troška v inej pozícii. No a teraz v tej otázke je to zaujímavé zloženie, takže ja by som sa rád najprv spýtal, že chcel som najprv spýtať, či sa rád vracia domov. Takže ja sa teraz chcem opraviť. Teda, či považuje za domov aj Norsko, aj Čechy. A druhá taká otázka mi z toho vyplynula, teda, pardon, Dánsko. A druhá otázka mi z toho vyplynula, že teda kolega, či chodí, kto za kým chodí hrať, tak to bych to povedal. Nech sa páči. Takže já se ujmu slova jako první, protože ta první otázka směřovala spíš ke mně, mám takový dojem. V první řadě bych také chtěl říct všem dobrý večer a jsme moc rádi, že jsme tady s vámi. Já vlastně si myslím, teda není to Norsko a Čechy, je to teda Dánsko, to už jste se opravil, a ta druhá země je vlastně část České republiky, které říkáme všichni Morava. Takže já za svůj domov považuji obě země. Jak Dánské království, tak také Českou republiku a Moravu. Ano, ano, děkujem. Těším to z toho důvodu, že my jsme z Mijavy a to je sousedstvo s Moravou, takže tam tě kontakty jsou velmi silné prepojené cez kulturu, cez nárečie. Ja sa stále chválim, že moji švagrovia mali polovičku role na Morave. Na Mijave dobre, na Mijave zdravo. A asi přes kopec nebo nejakých 20 kilometrů je město Hodonín. A kousiček od Hodonína je městečko Vracov, kde bydlí můj tatínek. A kde já jsem také vyrostl, v Kyjově. Dánsko-moravský Slovák, přátelé, to je on. No a k té druhé otázce. Jestli jezdím já za Tomášem, anebo Tomáš za mnou, víte, vy to všichni víte, jak je to s muzikantama. Muzikanti jsou pořád na cestě, všichni muzikanti to ví. Já jsem trošku nervózní, přátelé, já dneska hraju poprvé v životě s nejvyšším bubeníkem, se kterým jsem kdy v životě hrál. Já se přiznám, včera Kolárovci, já jsem mezi nima chodil tak. A dneska tady pan kolega, který je velký, když sedí skoro jako já. Ne, ale bych odpověděl na tu otázku. To jsem chtěl říct. Abych odpověděl na tu otázku. Samozřejmě cestujeme tak, jak Tomáš jezdí na televizi Šláger. Velice rádi a s obrovským potěšením tady se na Slovensko, protože tady jsme jako doma, tak cestujeme oba dva za sebou. Teď vlastně, protože nás čeká natáčení druhé desky, druhého CDčka, tak budu cestovat já do Dánska, kde má Tomáš svoje studio. Kde si vybudoval svoje studio, dobré. Moravský, dánský, Slovák z Kyjova, dobré. Tak ďakujem pekne, je to, vidím, vzájomné kompromisy, rozumiete si, ako v živote, tak aj na tom pódiu. Ďakujem ešte raz. No, ďakujeme pekne za odpoveď, no ale aby sme si splnili tú našu povinnosť dnešného večera, samozrejme veľmi milú, tak o to viac ma to teší, že vlastne pri mne sedí muzikant. Tak je to super, že aj niektorý z interpretov bude mať šancu zapojiť sa do tejto súťaže o leteckú dovolenku letnú od cestovnej kancelárie Kovotur Plus a teším sa, že ste to práve vy. No, ešte teda, ja viem, že mnohí vás tu poznajú, ale myslím si, že meno a priezvisko by nezaškodilo, aby si oprášili v histórii.
pretože pri toľkých kapelách sa to asi ani nedá všetko zapamätať. Tak Dušan Košnár. Dušanko Košnár, zmijavý. Áno, dobre, nech sa páči, vhadzujeme vaše meno, priezvisko, číslo telefónu a už len budeme čakať, či sa šťastenia usmeje na vás. My už sme svoju povinnosť splnili a chlapci, teraz je to už na vás. Duo Romantika.